Ukážem vám teraz vzorku, ktorá je tiež veľmi pekná, jednoduchá a elegantná. Volá sa hrášková. Máme ju aj, tak sa mi zdá, teraz na stránke. Je pod iným názvom, Liešková alebo ako. Je to jedno hladko. No poď moja. Tak. Ideme. Čiže ide jedno hladko. No nechce ísť chudaček môj krásny. Tak. Jedno hladko. A jedno obrátko. Čiže začneme, ako keby sme robili patent, klasický, bez toho kríženia. Čiže spredu berieme hladké očka, lebo robíme úplet a nie patent. Čiže si, urobíme si očko, riadok. Takto. Prvý riadok vyzerá, ako keby ste začínali patent. Čiže jedno hladko, obrátko, hladko, obrátko, hladko, obrátko. Keď to otočíte, máte tam takisto. Teraz na tej opačnej strane to tak nevidno, ale za chvíľku. Tu len treba dávať pozor, aby ste sa nepomýlili, lebo to bude hneď bude vidno a by ste to museli párať. Čiže prvé očko je obratené, čiže ho začnete hladko. Tam, kde bolo obratené, bude hladko a naopak, preto sa tomu hovorí hrášok. Čiže hladko, čiže vidíte, kde je obratené očko, tak ho urobíte hladko a naopak urobíte celý riadok. A na opačnej strane už sa vám začne ukazovať vzorka hrášková. Otočíme a už to vidíte. Už začínajú také, jak bombulky vychádzať dopredu. A zase preberieme krajové oko. To si nevšímame, ako je. A zase, prvé očko je hladké, takže bude obratené. A zase striedame obratené hladké, hladko, obratko, obratené hladké, hladko, obratko, až do konca riadka. Teraz to bude ešte krajšie vidno. Tento vzor sa veľmi veľa používa na detské. Ja som videla množstvo detských pulóvrikov a kojeneckých, jednoduchých. Veľmi pekne to vyzerá. A drží to pekne tvár, pekne prúži. A dá sa to použiť aj na taký materiál, ako je bavlna, 100%, lebo tá veľkú pružnosť nemá, ale pri tomto vzore bude pekne prúžiť a nenatiahne sa. Bude držať asi tvár, ne? Áno. Áno, 100% bude držať tvar, nenatiahne sa, nerozgajdá sa, pekne bude držať. A je to jednoduchá vzorka, len sa netreba pomýliť, lebo budete párať. Lebo to hneď vidno. Čiže ďalší riadok. Napadne zlatý. Tak. Robíme si celý. A ukážeme si, ako to vyzerá. Toto je vzorka, 4 riadky a je to hrášok. Skúsim približiť trošku. Je to pekný vzor. A dá sa striedať ako pri plastickom, čisto hladko, obrátko, dá sa dať hrášok a zase hladko, obrátko, hrášok, hladko, obrátko, hrášok. A také pasiky vidú rôzne, proste taká hravá vzorka, vhodná ozaj na všetky výrobky.